Zastaviť vydávanie nových povolení pre taxislužby a preveriť existujúce. Žiada to Asociácia taxi Slovenskej republiky. Za uplynulé 2 roky totiž pribudlo viac ako 10 000 nových vodičov, najmä z tretích krajín. Podľa asociácie takto štát ročne prichádza približne o 100 miliónov eur. V roku 2019 sa urobila úplne že bezbrehá deregulácia taxislužieb a postupom rokmi, ak prichádzali cudzinci, tak sa to začalo ukazovať. Negatívne skúsenosti so zahraničnými taxikármi má aj Banskobystričan Pavel Slávik. V Bratislave išli sme raz na letisko z hlavnej stanice a skoro sme nestihli check-in, lebo asi 3-krát zablúdil šofér. Teraz máme prípady, keď máme druhú ženu, ktorá mala pocit, že sa deje nejaký únos, máme tam nejaké pokusy o znásilnenia, jazyk neovládajú. Za posledné 2 roky pribudlo na Slovensku približne 10 000 taxikárov, z toho takmer 8 000 zo zahraničia. Podľa dát Asociácie taxi Slovenskej republiky, ktoré získala od úradu práce, najviac 4500 pochádza z Ukrajiny, 1200 zo Srbska, 600 z Turecka, 300 z Kazachstanu a viac ako 1200 z iných krajín, ako Rumunsko, Moldavsko či India. Podľa informácií od Asociácie taxi Slovenskej republiky bolo u nás vydaných približne 42 000 povolení pre vodičov taxislužby. Od roku 2019 po zmene zákona o cestnej doprave ich pribudlo 28 000. Preto novelizáciou toho zákona o cestnej doprave taxikári robili aj také odborné skúšky, to nazvime, kde sa riešila bezpečnosť, kde sa riešilo, ako sa chovať ku klientovi. Toto všetko odpadlo novelizáciou v roku 2019. A teraz prakticky taxikára môže robiť hockdo. Príde niekto, neviem odkiaľ a oni jak zistia, čo niekde urobil, jak zistia, aký je jeho rejstr trestov, alebo výpis karty vodiča. Lekára odkiaľ zobere psychotesty, keď nevie ani nič po slovensky. Ministerstvo dopravy plánuje tento problém riešiť. Ministerstvo dopravy dlhodobo spolupracuje s rezortom vnútra na zavádzanie opatrení, ktoré majú zlepšiť kvalitu taxislúžieb z pohľadu verejnosti. Cieľom je zvýšiť profesionalitu vodičov a zabezpečiť vyššiu úroveň služieb pre cestujúcich. Regióny a Barbora Žiačiková, Slovenská televízia.